Je 4. výročie smrti generála a bývalého prezidenta policajného zboru pana generála Lučanského. Je potešením pre mňa ako pre zástupcu rodiny poškodených, že na toto stretnutie prišlo viacej ľudí. Prišiel pán minister zahraničných vecí, ako aj niektorí členovia parlamentu. A ja osobne som sa tu zúčastnil aj so svojimi priateľmi zo slovenskej koalície mimo parlamentných strán, čo je tiež potešujúce. A môžem povedať snáď len jedno. 4 roky sa zaoberám s týmto prípadom, 4 roky sa snažím dopatrať pravdy. A pred mesiacom podal som opätovne návrh na začiatie konania, v ktorom sú produkované dôkazy, o ktorých nepovažujem za potrebné, alebo vhodné teraz sa vyjadrovať, ktoré by mali preukázať, tak ako povedal syn pána generála Lučanského, že sa to pohne, kde podľa môjho názoru, a verím, keby som v tom neveril, tak by som to nerobil, že bude objektívne preukázané, akým spôsobom došlo k poraneniu pána generála dňa 9.12.2020 a akým spôsobom došlo k jeho smrti dňa 29.12.2020. Je treba vždy pamätať na to, že nie z pomsty, ale v záujme objektivity a spravodlivosti, aby nikdy nedochádzalo za žiadnej vlády, nielen za tej predchádzajúcej, k tomu, aby ľudia zomierali v opatere štátu, zomierali vo väzbe. A to v priebehu niekoľkých dní tam strávených, pretože to nerobí česť Slovensku, spravodlivosti, právnemu štátu. Chcel by som ešte raz poďakovať aj svojim priateľom z mimo parlamentnej slovenskej koalície, aj všetkým tým, ktorí sa tejto pietnej spomienky zúčastnili. A verme, že keď tu budeme na budúci rok v tom istom čase, tak už bude viac známe, alebo možno aj ukončené vyšetrovanie s konkrétnym výsledkom. To je všetko. 4 roky Slovensko čaká na nejaký výrok spravodlivosti, lebo generál Lučanský bol skrinka organizovaného zločinu, respektíve držal v sebe to, za čo celý život bojoval. Myslím, že tie zvláštne okolnosti, za ktorých zomrel vo väznici, si ozaj žiadajú dôsledné vyšetrenie. Minimálne polovička národa na to čaká. 4 roky čakáme na výsledok, a keď aj, musím to povedať, v predvolebnej kampani aj teraz vládnoce strany hovorili, že poznajú vrahov, v predvolebnej kampani tak hovorili, že sa dočkáme aj toho odhalenia konečne. Na to národ čaká, lebo tie okolnosti, za ktorých pán generál zahynul, lebo zomrel, nasvedčujú všetko, že to bola vražda. Je mysliteľné, aby sa niekoľkokrát takýmto spôsobom ublížil, tak ako to bolo popisované, páde ze stoličky a neviem čo, všetko toto. Nikto tomu neverí a neveríme tomu ani my. Tak čakáme na spravodlivosť, že konečne sa jej národ aj dočká, a preto sme si boli uctiť túto pamiatku generála Lučanského, lebo by si to zaslúžil. Bol veľmi dôležitý človek, ktorý vedel o všetkých pomeroch, či už podsvetí, alebo aj pomeroch týkajúcich sa neblahých záležitostí aj politikov, vedelo o všetko. Či na jednej strane opozičnej, alebo aj na tej ďalšej, ktorá bola vládla vtedy v tej dobe. Ako by to všetkým vyhovovalo, že nie je to zatiaľ vyšetrované. Veríme v spravodlivosť a dúfajme, že sa toho ozaj dožijeme a dožijú sa aj občania tohto výroku. Ja by som nadviazal na slova svojho priateľa, ktorý veľmi citlivo a veľmi správne povedal, že minimálne polovica národa
čaká na objektívne, spravodlivé vyšetrenie tejto veci. Môžem a musím na to nadviazať a povedať, že robím všetko preto, aby sa to tak stalo. Nech sa tak stane.